Vítajte, volám sa Martin Čupka, som výživár profesionálnych športovcov. Toto je podcast Jedz ako profík, kde sa rozprávame o výžive a prenesieme ťa do zákulisia úspešných športovcov a odborníkov v oblasti výživy a športu. Dnes sa bavíme o pretekovej výžive a všetko, čo s ňou súvisí. Takže ak sa čakajú preteky a chceš ich odpáliť naplno, tak toto bude epizóda presne pre teba. Chcem ti povedať, že na konci epizódy na teba čaká darček, takže počúvaj a pozeraj pozorne. Takže, premýšľal som, že či dnes začnem konkrétnym príbehom konkrétneho športovca, ktorý sa pripravoval na polmaratón alebo maratón, urobil všetko preto, aby to vyšlo a nakoniec vybuchol. Možno sa ti to už stalo, alebo poznáš niekoho, komu sa to stalo. A preto sa chcem opýtať, alebo zamysli sa úplne na začiatok, že čo všetko sa vlastne môže posrať počas takého preteku. Sú také 3 hlavné oblasti, kvôli ktorým to nevyjde podľa tvojich predstav, takže skús sa zamyslieť, aké sú tie 3 najčastejšie problémy vlastne, ktoré môžu nastať. Máš? Super. Poďme na to. Uvidíme, že či sa trafil. Problém číslo 1 je vyslovene, že dochádzanie paliva alebo také narážanie do steny, respektíve neschopnosť udržať tú intenzitu počas poslednej časti pretekov. To znamená, že nejako začneš, rozbehneš sa, možno, že niekedy to tempo môže aj prepáliť, ale jednoducho náraz do steny. Budeme sa o tom baviť viacej a môže to znamenať na maratóne okolo toho 30. kilometra, že jednoducho si odpálený a nevieš pokračovať ďalej. Takže to je prvý taký problém. Povieme si, že ako na to. Ten druhý problém je postupná dehydratácia. Čiže tá dehydratácia môže dôjsť až do takého štádia, že výrazne obmedzuje tvoju výkonnosť. Udáva sa, že vlastne 2% strata hmotnosti štatisticky významne zhoršuje výkon, zvyšuje riziko zranenia a tak ďalej. Takže to je problém pri takých teplejších pretekoch. Neskôr si povieme aj príklad jedného bežca, ktorý na ČSOB maratóne v Bratislave na to doplatil a povieme si aj ako vlastne tomu predísť. No a číslo 3, veľmi známy problém, hlavne u vytrvalcov a hlavne u bežcov, gastrointestinálne problémy. To je taký krajší názov, diplomatický, ale je to jednoducho všetky tie sračky okolo krčov, nafúkovania a toho, že jednoducho potrebuješ skončiť alebo skočiť do krikov a tak ďalej. A toto všetko má negatívny vplyv na výkon. A je to hlavne nepríjemné. A je to bežný problém. Možno 20 až 50% vytrvalostných športovcov rieši tráviace ťažkosti počas výkonu. A tiež si povieme, že ako na to. A niekedy to bežci alebo športovci riešia tak, že radšej nejedia nič. Lenže to je zase problém, pretože tým pádom sa zvyšuje pravdepodobnosť, že im dôjde energia. Čiže zvyšuje sa pravdepodobnosť narazenia do steny. Niekedy sa zase deje to, že prijímame príliš veľké množstvo výživy počas behu a to môže vlastne takisto spôsobiť tráviace ťažkosti. Čiže je to celkom komplikovaná téma a pre zjednodušenie si môžeme povedať, že to je jedna z takých mojich otázok na väčšine prednášok a workshopov, tak na zamyslenie, že čo vlastne spaľuješ, aký zdroj energie využívaš počas výkonu. A niekedy tie odpovede sú rýchle, niekedy sú pomalé, respektíve niektorí športovci o tom nemajú predstavu, ale super, ak si uvedomíš túto zásadnú vec, a to je to, že využívame v princípe 2 typy paliva. Sacharidy alebo tuky. Zjednodušene. Tuk je primárnym palivom pre menej intenzívne cvičenie
čiže taká tá nízka a stredná intenzita, často označované ako aerobné cvičenie. Pozor, tu chcem fakt upozorniť, je primárnym palivom. Neznamená, že je jediným palivom. Takže nefunguje to tak, že spaluješ tuky, potom sa prepne nejaký vypínač, potom prejdeš na sacharidy. Tak sa to nefunguje. Stále sú to či sacharidy alebo tuky, ale vlastne mení sa ten pomer jedného alebo druhého. Vysvetlíme si neskôr. No a tá druhá možnosť, sacharidy alebo zjednodušené cukry alebo karbohydráty, akokoľvek, tak tieto sú vlastne primárnym palivom pre cvičenie strednej alebo vyššej intenzity. Takže zjednodušene, čím rýchlejšie bežíš, alebo čím je to intenzívnejšie, alebo bežíš možno dlho, tak tým sa viacej telo spolieha na sacharidy. Pretože dokážu dodať energiu vďaka svalom oveľa, respektíve dokážu dodať energiu svalom oveľa rýchlejšie ako tuky. A sacharidy sú to, čo v podstate tvorí hlavný zdroj energie pre svaly a vlastne aj mozog. Čiže keby sme to mali zjednodušiť, tak vlastne sacharidy sú nejaký benzín, vďaka ktorému vieme ísť do vysokých otáčok, vieme ako keby tlačiť na pílu. A tuk je ako taká nafta, ktorá je dôležitá pre nižšie intenzívne aktivity. No a teraz, zásadná vec. Mohlo by sa zdať, že bolo by super využívať iba tuk ako zdroj energie, pretože ho máme veľa. Lenže nie je to také jednoduché. Je tam jeden veľký háčik a súvisí to s tým, že prečo môžeš jednoducho počas pretekov, že ťa vypne. Niekedy ťa môže vypnúť aj počas tréningu. Telo má zásoby oboch týchto palív, benzín aj nafta, alebo sacharidy, alebo tuky. Ale bohužiaľ, zásoby sacharidov sú oveľa menšie ako tie zásoby tuku. Čiže ak je niečo limitujúci faktor výkonu toho pretekového, tak sú to sacharidy. Nikdy to nie sú tuky, pretože tie zásoby tuku sú relatívne obrovské. Dokonca aj ten najštihlejší športovec má dostatok tuku na zvládnutie veľmi dlhotrvajúce aktivity. Napríklad konkrétne, ak má športovec 70 kg a má 10% tuku, to je 7000 gramov tuku krát 9 kilokalórií na gram tuku, čiže 63 000 kilokalórií. Zásoba energie teoretická na jeho výkon. Čiže bolo by to krásne si povedať, že wow, mám 60 000 kilokalórií, dokážem odbehnúť 20 maratónov. Lenže takto to nefunguje, pretože vždy potrebujeme aj sacharidy, aj tuky v rozdielnom pomere. No a v čom je háčik? Že tie zásoby sacharidov vo svaloch a v našej pečení sú výrazne obmedzené oproti zásobám tuku. Čiže typicky to môže byť nejakých 300, 400 alebo 500 gramov, čo tvorí v podstate v prepočte na kilokalórie povedzme nejakých, že 1500 kilokalórií versus 60 000. Takže je tam 30, 40, 50 alebo 100 násobný rozdiel. A toto je ten problém, že je to taká maličká frakcia, maličká časť oproti zásobám tuku. A dokážeme ich vyčerpať, tie sacharidy, relatívne rýchlo. A čím intenzívnejšie alebo dlhšie bežíme, alebo sa bicyklujeme, alebo je ten pretek, tak tým rýchlejšie ich dokážeme vyčerpať. A môžeme to poznať ako narážanie do steny okolo povedzme 30. kilometra, kedy v tomto bode jednoducho tie nároky na tú aktivitu, tie energetické nároky, nestíhame pokryť, alebo nemáme to ako pokryť a naše telo má jedinú možnosť spomaliť nás. Pretože keď spomalíme do chôdze alebo do veľmi jemného klusu, tak zrazu tá spotreba kyslíka je nižšia, alebo potreba kyslíka je nižšia. No a my vieme, že tuk sa spaluje v bunke jedine za prítomnosti kyslíka. Čiže telo nás zabrzí, je múdre, a chce zabrániť strate zásobných sacharidov, čiže glykogénu, o ktorom sme sa bavili. No a v takomto bode ten intenzívny výkon nemôže pokračovať. Pokiaľ sa nekonzumujú sacharidy, a tým sa dostaneme aj vlastne ku pretekovej strave, kedy ako keby
existuje niekoľko stratégií, jednoduchých alebo aj komplikovanejších, ako oddialiť alebo úplne zabrániť tomu, aby sa to stalo. Vieme to oddialiť alebo tomu zabrániť, ale proste problém je, že my nikdy nevieme prijímať také množstvo energie, ktoré počas aktivity, ktoré by bolo adekvátne spotrebe tej energie. Čiže ak si sa niekedy pozrel na hodinky po tréningu, ja neviem, že hodinový nejaký ľahký tréning 500 kilokalórií, hodinový pretek 1000 kilokalórií. Vieš si predstaviť, že by si zjedol 2 obedy počas hodiny preteku, 2 obedy v meste, nejaké denné menu, to nejakých 1000 kilokalórií. Toto by si mal zjesť počas hodinového preteku. No asi by to nešlo. Čiže my vždycky vieme oddialiť ten moment, kedy to nastane a pomôžu nám s tým sacharidy. Tie sacharidy, ktoré majú zlú povesť, tie sacharidy, ktorých sa častokrát zbytočne obávame, alebo zbytočne sa obávajú športovci. Každý týždeň mi príde nejaká správa ohľadom toho, že mal by som jesť viacej sacharidov, ale obávam sa a tak ďalej. Ale pritom z mojich skúseností jedením viac sacharidov dokážeme paradoxne zvýšiť výkon bez toho, aby nám stúpla hmotnosť. Alebo tá hmotnosť niekedy klesne. Ale to je na jednu debatu. Čiže späť ku stratégiám, o ktorých sme sa bavili. A taká prvá alebo najčastejšia, o ktorej si možno počul, je, že carb loading, alebo po starom sa to volalo, že sacharidová superkompenzácia. Táto stratégia by ti mala akoby zabezpečiť, že tie zásoby sacharidov budú dostatočne veľké na to, aby si vedel v tom intenzívnom výkone pokračovať. Čiže cieľom je optimalizovať zásoby sacharidov pár dní, 3 až 7 dní pred tým samotným pretekom. Pokiaľ bežíš polmaratón, pravdepodobne to nie je pre teba nejako dôležité alebo kritické. Ešte čím rýchlejší si bežec na tom polmaratóne, tak tým je to akože menej dôležité. Čiže ak si úplne že top, špička, polmaratón za 1:10, tak akože vôbec to nemusíš riešiť. Môj najlepší polmaratón bol 1:30 a tiež som nad tým premýšľal, že idem to riešiť alebo nie, ale jednoducho nezaoberal som sa tým. Čiže na polmaratón pravdepodobne tá extrémna nejaké, že tlačenie sa sacharidmi nie je podstatné. Ale je dôležité začať s plnými zásobami sacharidov a to sa dá dosiahnuť s jedením, povedzme, že dostatočného množstva sacharidov deň pred pretekom. V praxi to môže znamenať, že dáš si povedzme o 1/3 viacej cestovín alebo ryže alebo zemiakov alebo 1/3 viacej vločiek alebo chleba. Nie je potrebné jesť proste nejaké obrovské množstva. Čiže ak je tá ten pretek do 2 hodín, tak proste povedal by som, že proste pridať určité množstvo sacharidov deň pred tým pretekom. Tie zdroje sme povedali. Kedysi v minulosti v 70. rokoch sa často používali také extrémnejšie superkompenzačné diety. Pre jednoduchú predstavu to bolo o tom, že v podstate v dni pred pretekom sa nekonzumovali najskôr žiadne sacharidy, prvé 3 dni, trénovalo sa, čiže vyčerpali sa zásoby glykogénu a nekonzumovali sa žiadne zásoby a potom sa zvolnila tá aktivita 4., 5., 6. deň a prijímali sa obrovské množstva sacharidov. Lenže ukázalo sa, že ten efekt nasýtenia glykogénových zásob je dostatočný aj bez toho, aby boli predtým ako keby takým spôsobom vyprázdňované tie zásoby. Čiže za mňa, aj z mojej praxe, úplne jednoducho predstav si tento pohár, pokiaľ pozeráš video, je tam nejaká 1/3 zásoba alebo 1/3 vody. My chceme tie zásoby naplniť na 100% a jednoducho tak, aby ten štart sme išli v podstate s plnou nádržou. Pokiaľ sa bavíme o maratóne, tak tam by to už mohlo dávať zmysel, ale určite by som to neskúšal prvýkrát týždeň pred pretekom vlastne v tých pretekových podmienkach. Ďalšia vec, prechádzame ku raňajkám. Čiže raňajky to je takisto akože obrovská veda.
Niekedy možno až príliš veľká veda, pretože netreba to až tak prekomplikovať, keď sa ma niekto pýta, že čo sú ideálne raňajky pred pretekom, povedz mi ten zaručený recept. Tak ja poviem, že neviem, pretože ťa nepoznám a nepoznám tvoje potravinové preferencie, neviem, na čo si zvyknutý. A ty pravdepodobne, ak máš akú takú sebareflexiu, tak vieš, čo by si mal jesť, aby ti bolo dobre. Ak si niekedy zhorel na pretekoch, tak také raňajky si na budúce asi nedáš. Každopádne, aby som povedal, aby som pustil aj nejakú šťavu, tak ku raňajkám určite je to jedno z najdôležitejších častí výživovej prípravy pre polmaratón, ale aj maratón, alebo aj cyklistické preteky, alebo triatlon určite. Ideálne sú raňajky 3 alebo 4 hodiny pred pretekmi, ktoré by mali obsahovať aspoň 100 gramov sacharidov. A 100 gramov sacharidov sú napríklad 2 krajce chleba. To je taká najjednoduchší príklad. Je veľmi dôležité mať v takomto jedle nízky obsah vlákniny. Čiže preto je ten biely chlieb lepší ako celozrnný napríklad, pretože my chceme mať vytrávené čo najrýchlejšie. Nechceme, aby mi nám tá vláknina zväčšovala objem v tráviacom trakte. Chceme rýchlo stráviteľné jedlo. Preto pre niekoho paradoxne také varianty, že biely chlieb alebo nejaká biela rýža, ktorá má niekedy nálepku, že je to nezdravé a tak ďalej, ale prosím vás, zabudnime na slovíčko nezdravé, pretože v tejto situácii nám najlepšie slúži práve to pečivo alebo sacharidy, ktoré neobsahujú vlákninu, pretože nechceme si zvyšovať riziko žalúdočných problémov. Čiže môže to byť napríklad chlieb s džemom, môžu to byť bagety, môžu to byť cereálie s nízkym obsahom vlákniny. Čiže tie ovsené vločky sú tiež také, že 50/50. Poznáš športovcov, ktorí nemajú s nimi žiadny problém, ale keď vieš, že budeš mať problémy so žalúdkom alebo že mávaš, tak tie ovsené vločky by som vymenil napríklad za rýžovú kašu alebo rýžové vločky. Napríklad u jedného mladého triatlonistu, juniorský majster Slovenska, sme presne riešili tú situáciu, že on na pretekoch nemôže jesť nič, ani pred nimi, lebo mu je extrémne zle. A tak sme nakoniec dospeli vlastne k tomu, že dáva rýžové vločky a proste rýžu, prípadne mliečnú rýžu, že veľmi rýchlo stráviteľné sacharidy bez vlákniny, ktorá by vlastne celý ten proces spomalovala. Vláknina je super, potrebujeme jesť zeleninu a tak ďalej, ale v takejto situácii nie. No a takéto dobré raňajky zabezpečia, že vlastne takú prvú najzásadnejšiu vec, že vráťme sa späť ku zdrojom energie a bavili sme sa, že máme uložené nejaké sacharidy na horšie časy. A tie sú buď vo svaloch alebo v pečení. A ten pečenový glykogén, tak to je relatívne máličko, 80 alebo 100 gramov. A on robí počas noci to, že napríklad zásobuje náš mozog, aby fungoval a udržiava hladinu cukru v krvi stabilnú. Lenže my keď celú noc nejeme, tak chceme si dať ráno niečo, čo doplní ten pečenový glykogén, aby naša hladina cukru v krvi počas preteku bola stabilná. Preto je super nápad dať si niečo rýchlo stráviteľné sacharidové. Môže to byť napríklad kľudne aj tak, môže to byť aj že juice na raňajky, alebo ten džem, ako sme spomínali. A tiež chceme si udržať stabilnú hladinu cukru. Teraz mi ešte napadla taká vec, že veľmi často sa spomína tzv. Reaktívna hypoglykémia. Možno ste o tom počuli. Je to tá teória založená na tom, že pozor, nejedz príliš sladké jedlo pred pretekmi, lebo cukor ti vyletí hore a potom ti klesne prudko dole. No a je to síce vo všetkých knižkách takých tých, že o športovej výžive, Asker Jeukendrup, Louise Bark, taká Austrálčanka, ale v skutočnosti z mojich skúseností v 90% prípadoch sa to nestalo, alebo že nenastal ten problém. Vychádzame aj z toho, že to telo športovca metabolizuje rýchle sacharidy úplne inak ako telo nešportovca. A že ten nešportovec možno je náchylnejší na to, že stupne glykémia, hladina cukru v krvi potom mu zase klesne.
Ale z mojich skúseností takéto, že sladké raňajky nie sú problém, pretože ak ide na to človek rozumne, tak ešte 15 až 30 minút pred štartom si niečo dá. Dostaneme sa k tomu, tým pádom neprichádza na ten štart, povedzme, že s hypoglykémiou, so zníženou hladinou cukru v krvi. Samozrejme jediný spoľahlivý spôsob, ako na to prísť, je merať si alebo monitorovať si hladinu glukózy 24 hodín denne pomocou glukózového senzoru napríklad, čo neznamená, že to je nutnosť, že to musí robiť každý, ale toto je jeden zo spôsobov vlastne, že ako by sa to dalo zistiť. Ale z mojich skúseností nebol by som taký sacharidofóbny, čo sa týka sladkých raňajok. No, poďme ešte do klopnuté raňajky. Je super naplánovať si tie raňajky deň vopred alebo v dostatočnom predstihu a uistiť sa, že sú k dispozícii vlastne v deň pretekov takéto raňajky. Pretože ak ste v hoteli a budete sa spoliehať, že no dobre, sú tam nejaké švédske stoly, niečo tam bude, nemusí to dopadnúť dobre. Čo sa stalo naposledy s jednou mojou klientkou, ktorá bežala maratón v Miláne. Mimochodom je to v podstate prvá Slovenka, ktorá skompletizovala všetky tie major veľké maratóny ako žena, ako Slovenka. Je to zverenkyňa Lea Lendvorského, čo je môj bývalý bežecký tréner, čiže keby ste potrebovali niečo poriešiť s behom, tak určite odporúčam. Každopádne príbeh. V deň maratónu v hoteli boli sľúbené nejaké raňajky. Čiže večer sa zdalo, že taliansky personál im rozumie, že áno, chceme pripraviť toto a toto a toto, všetko si to odkývali a tak ďalej. Ráno bolo všetko inak. Úplne iné raňajky, boli tam nejaké párky, boli tam nejaké proste vajíčka, čo pre ňu bolo nemysliteľné. Čiže máme hneď proste ďalší stres, hej, máme málo času do štartu, lebo štartovalo sa skoro, čo teraz? Musela ísť kúpiť niečo, nejaké sušenky alebo proste niečo podobné. Čiže človek sa pripravuje mesiace na maratón a potom to vybuchne na takéto veci. Čiže toto by som si fakt postrážil a buď by som si doniesol ako keby, že niečo svoje, alebo proste deň vopred, ale poistiť sa, nespoliehať sa na to, že hotel napríklad pripraví to, čo by mal pripraviť, alebo to, čo sľúbil. No, teraz výživa tesne pred štartom. Za mňa odporúčal by som 15 až 30 minút pred štartom pokračovať ako keby v príjmaní sacharidov v malom množstve, čiže 20 až 30 gramov, čo môže byť v princípe jeden gel, alebo to môže to byť vlastne aj v tekutej podobe, čiže sacharidy z jonťaku. A súvisí to vlastne s tým, že či si dáme jedlo alebo pitie, tak absorpcia sacharidov z tohto si ako keby vyžaduje určitý čas. Samozrejme z tekutín je to rýchlejšie stráviteľné. No ale z tohto mini snacku 15 až 30 minút pred štartom môžete ťažiť v prvej časti preteku. Čiže všetko, čo je použité krátko pred začiatkom vášho dôležitého preteku, tak vám môže takto poslúžiť. Môžem sa teraz pýtať, že čo by to malo byť. Neviem, ale môžem vám poradiť, že môže to byť gel, samozrejme, môže to byť polovica banánu. Poznám pretekára, ktorý pol hodinu pred štartom si dá ešte 2 rožky s džemom. A dokáže to stráviť, pretože mu to nič nerobí, je na to adaptovaný. Ale presvedčte sa o tom ešte vopred v tréningu. Ale v princípe gel, banán alebo minimálne jonťak, ktorý obsahuje sacharidy, sú určite v tomto vlastne dobrá voľba. No. Ešte sa pri hydratácii dostaneme k tomu, že prečo určite nepiť vodu pred pretekom, ale už poďme skočiť do výživy počas toho samotného preteku. Čiže ak ste dobre počúvali, asi sa už zhodneme na tom, že sacharidy sú vlastne hlavný zdroj energie pre takýto pretek. Či je to polmaratóna, alebo je to vlastne maratón. Zásoby tých sacharidov sú vlastne limitujúci faktor,
čiže potrebujeme si to postrážiť a potrebujeme sa vlastne uistiť, že budeme mať dostatok energie a tým pádom potrebujeme jesť nejaké jedlo aj počas tohto prečeku. Existuje také všeobecné odporúčanie Svetovej spoločnosti pre športovú výživu, že aktivita, ktorá trvá 60 minút až 2,5 hodiny, tak vtedy nám stačí 30 až 60 gramov sacharidov. A keď je to viac ako 2,5 hodiny, tak je to 60 až 90 gramov sacharidov. Čiže v princípe bude to dole v popisku, to je možno taká komplikovanejšia téma, ale chceme cieliť na 60 gramov sacharidov za hodinu, čo nám v podstate zabezpečí, že nenarazíme na stenu a dokáže nám to v podstate zabezpečiť, že tú intenzitu udržíme až do konca a že jednoducho nezhoríme. Povieme si teda, že ako si to predstavovať, tých 30 gramov sacharidov, že čo to je? Môže to byť vo forme tyčinky, môže to byť vo forme banánu alebo gélu. A ak používate tyčinky, tak sa fakt treba uistiť, že tam je nízky obsah bielkovín, tuku a takisto vlákniny. Znova sa bavím o tom, že tuk spomaluje vyprázdňovanie žalúdka a my chceme mať tú energiu dostupnú veľmi rýchlo, musí to byť jednoducho stráviteľné sacharidy. Myslím, že teraz je ten správny čas. Spomeniem to aj na konci, ale pripravili sme pre vás manuál, kde je zhrnuté všetko, na čo by ste mali myslieť pred pretekom, čo sa týka výživy. A ja používam takú veľmi jednoduchú tabuľku na určenie toho, že jednoducho na plánovanie výživy alebo že čo kedy zjesť. Je super mať vopred predstavu o tom, že na akom kilometri bude bufet alebo po koľkých minútach bude možnosť sa napríklad občerstviť. Každopádne, ak si kliknete na link v popisku, tak viete získať tento manuál úplne zadarmo. Dobre, poďme späť. Verím, že teraz ešte dopočúvate, pretože ten manuál je také, že zhrnutie a tu je to také obšírnejšie aj s mojimi skúsenostiami a úvahami. Dobre, poďme späť do preteku. Čiže pretek prebieha. Samozrejme, rýchlejší športovci majú počas toho preteku tendenciu používať viacej tekutín a menej pevného jedla. Pretože to pevné jedlo môže byť ťažké na požutie a tak ďalej. Čiže keď to preženiem, ak má niekto polmaratón za 1.05 alebo 1.15, tak teoreticky to môže zbehnúť aj na tekutinách a vlastne príjmať tie sacharidy z nápoja, ale a napríklad na géloch. Hej? Ako keby vo všeobecnosti. No. Teraz sa možno pýtaš, že či by sa to nedalo tak podľa pocitov vyriešiť a že či sa to musí vlastne komplikovať nejakou stratégiou a tak ďalej. No a ja ti chcem povedať, že ako to je. Nechcem sa to robiť žiadny vedecký podcast alebo sa vlastne nejak ako keby predháňať v odborných výrazoch, ale bola jedna krásna štúdia maratónskych bežcov z roku 2014, kde si výskumníci položili zásadnú otázku. A to je, že ako dopadne porovnanie bežcov v prípade, kedy prvá skupina bežcov dostane ako keby vedecké odporúčania a nasleduje ich, čo sa týka konzumácie množstva vody, množstva sacharidov, množstva sodíka a množstva kofeínu. Čiže kľúčové zložky, na ktoré treba myslieť. A ako dopadne v porovnaní s kontrolnou skupinou, ktorá by mala postupovať podľa svojich pocitov, podľa svojho nejakého ako keby najlepšieho vedomia a svedomia. Čiže stravovať sa tak bežne. Bežne ako boli zvyknutí. Neboli to žiadna elita, ale boli to v podstate klasickí hobby bežci, ktorí bežia ten maratón za nejakých medzi 3 a 4 hodiny. No a čo táto štúdia dokázala, že bežci, ktorí mali stratégiu na základe vedeckých poznatkov s
konkrétnym príjmom sacharidov, čiže 60 gramov sodíka a kofeínu, tak táto skupina bola v priemere o 47% rýchlejšia ako tá druhá skupina. To znamená, že vlastne bežci, ktorí sa riadili vedeckou stratégiou stravovania, boli ďaleko rýchlejší ako tí, ktorí sa stravovali podľa seba. No a preto chcem povedať, že dať si ten čas na naplánovanie sa určite oplatí. A ako prvé je potrebné si fakt naštudovať, že čo je k dispozícii na pretekoch. Vypracovať si plán, ktorý zohľadní, aké jedlá a nápoje budú napríklad k dispozícii. Čo si mám priniesť so sebou. Čo nebude alebo bude na občerstvovačke. A samozrejme, čím sú tie preteky dlhšie, tak tým je ten cieľový príjem sacharidov vyšší. Čiže pre maratón za mňa ten cieľový príjem by mal byť minimálne 60 gramov za hodinu. Napríklad. Takže ako by som na to išiel? Spomínam to v podstate aj v manuáli, ktorý nájdete zadarmo v linku v popisku. A išiel by som na to tak, že počítať s potravinami jedine takými, na ktoré som zvyknutý. Takže jednoducho urobiť si zoznam potravín, ktoré, poviem napríklad príklad. Ak viem, že na občerstvovačke bude k dispozícii banán a gumené medvedíky a viem, že to ako keby straví v pohode, plus so sebou si vezmem jednu tyčinku a 2 gély, takže mám 4 rôzne zdroje sacharidov, plus na občerstvovačke bude ešte kola a napríklad jonťak. Tým pádom viem, že aké nápoje a aké potraviny môžu ako keby pripadať do úvahy, plus si potrebujem jednoducho zistiť, že 1 gel, koľko je to gramov sacharidov, napríklad 22. Polka banánu, 15 gramov. A takýmto spôsobom mať vlastne pre každú tú zastávku alebo občerstvovačku jednoduchú stratégiu. Jeden nápoj, jedna tuhá potravina. Ako keby, keď to úplne zjednoduším, ak mám každých 20 minút jeden bufet, a dám každých 30, aby to bolo že horšie. Každých 30 minút mám jeden bufet a mojím úlohou je dať si 30 gramov sacharidov, tak sa mi to môže veľmi jednoducho narátať. 30 gramov sacharidov môže byť 1 gel a trošičku nápoja. Alebo polka banánu, to je 15 gramov a 2 deci Coca-Coly. Čiže takýmto spôsobom, tými rôznymi kombináciami, že jeden nápoj, jedna ako keby tuhá zložka, spraviť si o tom prehľad. Viacej hovorím o tom v tej jednoduchej tabuľke, ktorú som už spomínal. Každopádne, túto schopnosť tolerovať jedlo alebo sacharidy počas preteku vlastne vieme trénovať. To je to v podstate, to je to najpodstatnejšie, že keď počujem alebo som sa stretol s ľuďmi, ktorí ako keby mali ten prístup, že ja trénujem na tuky a nemusím konzumovať žiadne jedlo a potom počas preteku si dám tie gély a vystrelí ma to. No tak jednoducho nie, takto to nefunguje. To je ako keby ste mali auto, ktoré ide na diesel a potom ste natankovali benzín a akože čo sa stane? Samozrejme, že keď nie som zvyknutý jesť na tréningoch, trénujem iba na lačno a potom raz na preteku si do seba začnem dávať gély a gumené medvedíky a banány, tak moje telo sa s tým nevie vysporiadať, pretože úplne jednoducho, keď sa nad tým zamyslíme, tak ten systém, ktorý trénujeme, tak ten sa zlepšuje a adaptuje. Ak ja nie som zvyknutý jesť sacharidy, tak mi to môže privodiť tráviace ťažkosti. Ale ak som zvyknutý, tak ma to môže úplne vystreliť do výšin. Čiže toľko k tým zdrojom. A každopádne platí, že alebo tu je takých pár typov, takých si myslím, že užitočných, ako by to vlastne mohlo vyzerať počas toho preteku. Prvá praktická vec, ak máte nejaké jedlo so sebou, tak zjedzte ho tesne pred občerstvovačkou alebo tým bufetom.
kde viete, že bude k dispozícii nejaká voda. Vodu samozrejme so sebou nosiť nebudete, ale dať si napríklad jeden gel a zapiť to tam vodou. Alebo polovicu tyčinky, čo môže byť nejakých 15 alebo 20 gramov sacharidov a potom ju vlastne zapiť vodou na tom bufete. Pevné potraviny majú samozrejme výhodu, že poskytujú viacej sacharidov na jednotku hmotnosti, čo je efektívny zdroj energie na ich prenášanie, čiže dobre sa to nosí, ale že nevýhoda tej tyčinky môže byť to, že na jedenkrát ju nezjeme celú. Čiže tam by som si dal pozor na to, možno by som si to rozdelil na polovice. Hlavne pozor fakt na ten obsah tuku a vlákniny v tej tyčinke. Nechceme nejakú zdravú tyčinku, ktorá má zvýšený obsah vlákniny jesť počas behu. Proste nedáva to zmysel. Takisto chceme nízky obsah tuku, čiže žiadna nejaká super poleva, pretože tieto zložky spomaľujú vyprázdňovanie žalúdka a môžu prispievať k žalúdočným problémom. Na druhej strane vieme, že pevné jedlo je skvelé, keď chceš predísť takému pocitu prázdnoty, že keď máš, možno to poznáš, že 4-5 hodinový tréning alebo na bicykli, chceš jesť aj pevné jedlo a ani na to neexistuje taká pevne určená šablóna, pretože keď som mal workshop pre Slovenskú skialpinistickú asociáciu, tak bola tam jedna pretekárka a tá sa spýtala, že vajíčka pred pretekom. A že všetci jej hovoria, že vajíčka by si nemala jesť, pretože sú ťažké a tak ďalej. Lenže ona vie, že keď si dá vajíčka pred pretekom, tak že jednoducho nebude hladná, dokáže to stráviť, je to pre ňu celkom v pohode. Tým pádom si našla ako keby ten svoj spôsob, čiže je to dosť individuálne, čiže máme nejaký rámec a potom aj tak najviac odpovedí získaš pri takej sebareflexii, čiže podobne ako v živote, keď si na konci týždňa sadneš a spýtaš sa, že čo sa mi podarilo, alebo čo by som mohol urobiť na budúce lepšie, tak posunieš sa ho mnoho rýchlejšie. Čiže preto má zmysel tréningový denník, preto má zmysel aj takáto nutričná sebareflexia. Každopádne. To bolo k takému, že pevnému jedlu a pričom ešte mi tam napadá jedna vec a to je, že jednoducho napríklad, že teraz mi napadá taká častá otázka, že či mám radšej zastať a zjesť si to jedlo v kľude a prejsť do chôdze a čo keď stratím tým nejaké sekundy, alebo sa skôr povedzme, že ponáhľať. Je to taká večná otázka, ale z môjho pohľadu vlastne tá strata spomalením je ešte stále fajn vzhľadom na to, že keď dokážem v pohode stráviť to jedlo, tak z dlhodobého pohľadu mi to ako keby prinesie o mnoho viacej benefitu, čiže risk je menší, že prejdem do chôdze a stratím nejaký čas, ako benefit z toho, že zjem sacharidy, nebude mi z nich zle. Čiže ak niekoho vidíte, ako v tempe 4 minúty na kilometr dokáže do seba vtlačiť gel a ešte aj tyčinku a ešte sa aj napiť a nič mu to neurobí, tak možno to bolo iba také pekné video na Instagrame, možno, že to je realita, ale vôbec nevadí, že napríklad, že to nezvládniš. No. Tým pádom sa dostávame ku gélom. Čiže povedali sme si, o čom je pevná strava a o čom sú gély. Čo je to gel? Gel je taká kompaktná forma, ktorá kombinuje ako keby tú stravu a tekutinu a na malý objem má relatívne veľké množstvo sacharidov. To je fajn, pretože zvyčajne je tam okolo 20 alebo 25 gramov sacharidov a majú veľmi veľa príchutí. Čo rieši tú situáciu, že čím je dlhšia tá aktivita, tak je to jednotvárne, my sa chceme odmeniť v rámci toho utrpenia. Čiže je super mať prehľad o rôznych príchutiach. Gely môžu byť kofeínové alebo nekofeínové. To, aký presný počet gelov potrebuješ, tak samozrejme závisí od tvojho tempa, dĺžky tréningu alebo množstva sacharidov, ktoré získaš z iných zdrojov.
Čiže netreba zabúdať ani na obsah sacharidov v nápoji. A v tom nápoji tie sacharidy majú naozaj veľkú výhodu, pretože tekutina opúšťa žalúdok rýchlejšie, tým pádom ja viem rýchlejšie ten cukor dostať do systému. Čiže v tomto je to fajn. A taký obsah sacharidov v nápoji, keď si vezmeme jontový nápoj, kde je 6% koncentrácia cukru, čiže na 1 deci máme 6 gramov cukru, tak to by znamenalo, že keď si tam 1 gel a zapijem to 1 decilitrom jonťáku, mám 30 gramov sacharidov. Veľmi jednoduché počítanie. No a k tým športovým nápojom, tak tam by som ešte povedal takú dosť zásadnú vec, a to je, že v rámci prevencie dehydratácie, že zažil som naposledy na takom workshope pre bežcov takú situáciu, že bol bežec, mal tuším svoj prvý maratón v živote, to bol ČSOB maratón v Bratislave a malo by strašne teplo. A on bol ešte veľký, vysoký, čiže nevýhoda, pretože generuje veľké množstvo tepla a odvádza ho ťažšie. No a chcel tomu zabrániť tým, že pil veľké množstvo vody. Pil ho už 2 dní predtým, 1 deň predtým, v deň preteku. No samozrejme, čo sa stalo? Telo, naše múdre telo, keď pijeme veľa vody, tak začne tej vody samozrejme aj veľa vylučovať. A on dosiahol vlastne úplne paradoxný efekt. Čiže za mňa jedno z najväčších chýb je nalievať sa vopred a nalievať sa čistou vodou. Pretože tým pádom sa vlastne, že predstavte si, naše telo má nejakú koncentráciu rozpustných látok alebo nejakú hustotu vnútorného prostredia, zjednodušenie. A my keď sa nalejeme čistou vodou, tak vlastne to prostredie, tú koncentráciu zriedime. Naše telo si ju chce zachovať rovnakú, tak začne tú vodu vylučovať. No a paradoxne to bolo negatívne. Čo by som fakt urobil ja? Tak poprvé, nenalieval sa vopred. A po druhé, začal by som deň pred pretekom, nie skôr, ale začal by som jontovým nápojom, respektíve nápojom, ktorý obsahuje sodík, cukor a vodu. To sú tie najpodstatnejšie zložky v nápoji. Čiže keď máme rôzne pekné stánky a sú tam farebné nápoje s rôznymi influencermi alebo futbalistami, a ktoré sa predávajú tým, že obsahujú viacej vitamínov alebo minerálov, tak v skutočnosti je to blbosť, pretože jediné zložky, ktoré nás zaujímajú v športovom nápoji, sú voda, samozrejme, cukor, čiže glukóza, fruktóza a tak ďalej, chlorid sodný, čiže soľ a možno ešte draslík. Čiže to sú jediné veci, ktoré nás zaujímajú v športovom nápoji a všetko ďalšie je vlastne balast, lebo my vieme, že akútne na ten výkon to nemá žiadny vplyv, tie ďalšie látky. Alebo dokonca to môže mať negatívny vplyv, pretože keď sú tam nejaké konzervanty alebo umelé sladidlá, zvýšené riziko tráviaceho diskomfortu. Čiže čo som chcel povedať, pil by som určite jontový nápoj, ktorý vlastne vďaka obsahu cukru a sodíka dokáže spraviť to, že ja keď ho vypijem, tak mnou to nepretečie, ale viem si tej tekutiny udržať viacej. Súvisí to s tým, že ja keď vypijem nápoj a on vlastne prechádza cez črevo a dostáva sa do krvi, tak voda je v podstate taká, že nazvime to, že hypotonická, čiže riedka, zjednodušene. A v rámci tých spôsobov transportu tekutín do nášho organizmu, voláme to, že membránový transport, to je nepodstatné teraz, ale ide o to, že tých typov transportu je viacero. No a ja keď vypijem ten jonťak, kde je aj tá soľ, tak viem vlastne preniesť viacej tekutiny cez črevo do seba, alebo do môjho systému. Viem využiť vlastne aj iné spôsoby toho transportu, ktoré sú napríklad závislé na sodíku a tým pádom si viem udržať viacej tekutiny v sebe a viem sa vlastne lepšie hydratovať. Čiže pil by som jonťák už aj deň predtým, určite aj v ten deň a prípadne si ten jonťák môžem vyrobiť sám. A ten spôsob je veľmi jednoduchý. Vezmem 100% džús, napríklad pomarančový, zriedím ho s vodou
1:1 a pridám štipku soli. Tým pádom získam sodík, chlorid, získam draslík, ktorý je napríklad v tom pomaranči a získam aj cukor. A tým pádom je to vlastne úplne všetko. Čiže chceme tej tekutiny vstrebať viacej a chceme sa vlastne takýmto spôsobom prehydratovať, keď to tak môžeme nazvať. No, poďme ďalej. Trošičku som sa zamotal, ale verím, že keď si len vyberiete jednu myšlienku z tohto a aplikujete ju, tak vlastne môže byť užitočná. Poďme ešte ku tej pretekovej strave. A tak ako sú zásoby sacharidov limitujúci faktor výkonu, tak čo je ďalší limit, je, že vlastne črevná absorpcia glukózy. Čiže my keď zjeme cukor, zjednodušene, a zjedol by som pol kila gumených medvedíkov, tak to neznamená, že ich viem ako keby aj zúžitkovať pre výkon v tej chvíli. Čiže tá črevná, že koľko glukózy dokážem absorbovať v črevách, je jedna vec. A druhá vec je vlastne schopnosť svalov, poviem to tak, nenapadá mi lepší názov, že schopnosť svalov oxidovať exogénne sacharidy, čiže prijaté sacharidy počas cvičenia, tak tá schopnosť sa nerovná tomu, že koľko ja príjmem. Čiže ja keby sa nalejem cukrami, tak to neznamená, že moje svaly ich dokážu aj využiť pre ten výkon. No a tu je taký limit, alebo taká hrana a to je to, že keď ich príjmem viacej, tak paradoxne môže mi to priniesť viacej ťažkosti. Alebo keď na to nie som zvyknutý. Pretože taký akože neabsorbovaný sacharid ostáva v tráviacom trakte a teda, že čo s ním? Telo sa ho chce zbaviť. No a ten limit pre glukózu je okolo 1,1 gramu glukózy za minútu a to znamená v podstate 60 gramov sacharidov za hodinu. Veľmi jednoduché odporúčanie. 60 gramov sacharidov za hodinu, to je to, čo chceš prijať. A keby si sa bližšie pozrel možno nejaký gel alebo nápoj, tak zistiť, že okrem glukózy je tam ešte aj iný typ sacharidu a to je, že fruktóza. A tá je tam pretože sa vlastne vstrebáva iným spôsobom ako glukóza. Čiže keď sa skombinujú obidva tieto cukry, tak tá kapacita sa zvýši zo 60 gramov na hodinu na viac, čiže 90 alebo 100 gramov za hodinu. Čiže to je taká vec, ktorá ťa možno ti teraz príde ako sci-fi, ale viem z praxe, najmä pri práci s profesionálnymi cyklistami, že pri zvýšení príjmu sacharidov na úroveň 90 alebo 100 gramov za hodinu, ten výkon je proste úplne iný. Aj tá únava prichádza o mnoho neskôr a hlavne tá regenerácia je o mnoho rýchlejšia, pretože trvá kratší čas, kým sú schopní absolvovať ďalší kvalitný tréning. No, dobre, poďme teraz, že prakticky. Povedali sme si dosť veľa vecí. Koľko je to 30 gramov sacharidov? Taká výmenná jednotka, aby ste si to možno vedeli predstaviť. To znamená, že keď si dáte dvakrát túto vec, tak máte 60 gramov sacharidov. Prvá možnosť, jeden gel a malé množstvo športového nápoja. O tom sa už bavili. Potom to môže byť, že čistý samotný jonťák, povedzme, že 1 liter, tiež to tam treba ako keby zarátať. Prípadne 30 gramov môže to byť, že polovica nejakej energetickej tyčinky typu je tam proste sušené ovocie, čiže nejaké sušené ďatle a tak ďalej, tak keď si dáme polku takéto tyčinky a trošku športového nápoja, máme to znova. Jeden banán, takisto, 30 gramov sacharidov. Jeden krajec chleba, taký 50 gramový klasický krajec chleba a čajová lžička džemu alebo medu, takisto 30 gramov sacharidov. Hrst hrozienok, napríklad. Keď by ste chceli presnejšie výpočty alebo viacej potravín, manuál dole v popisku, stiahnite si zadarmo. No. V tom manuáli, ktorý spomínam, tak tam je v podstate aj taký návod, že ako k tomu pristupovať. Že keď viem, že na tých bufetoch bude banán, kola, jonťák,
a gumené medvedíky a viem, že na toto som zvyknutý a so sebou si vezmem 2 gely a 1 tyčinku, tak v podstate viem absolvovať celý maratón a viem si v podstate, viem sa dopracovať k tomu, že príjmem 180 gramov sacharidov za 3 hodiny a že vlastne bude to fajn. Čiže tie kombinácie sú... O tých kombináciách je naozaj vedieť vopred v hlave, pretože tak, ako sme sa bavili, spoliehať sa napríklad, alebo ďalšia mega chyba je to, že čakať, kým budem hladný. Že treba prejde 40 minút a ešte nie som hladný, a ešte si nedám, ešte som ako takto vydržím. Lenže potom, keď po hodine začne byť hladný, tak to je už extrémne neskoro. Ty to už nikdy nedobehneš tým jedlom. Čiže môj tip číslo 1 je fakt jesť v menších množstvách a o mnoho častejšie. Čiže keď máš možnosť jesť každých 20 minút, tak určite jedz každých 20 minút. Takže v tomto tie pocity by som proste dal bokom. No a tým sa dostávame ku hydratácii. To som už tak trošku načrtol. No, dopil sa vodu. Čiže keď máme horúce počasie, kde tá hydratácia môže byť kľúčovým faktorom, tak fakt môže mať devastačný vplyv na výkon. A je super zistiť napríklad už vopred, keď viem, aké bude počasie, aká bude vlhkosť, mám absolvovaný tréning v takých podmienkach, tak si len takú vytvoriť predstavu, aké sú moje straty potu. Čiže si odbehnúť nejaký tréning, odvážiť sa pred ním, odvážiť sa po ňom, zohľadniť vypité tekutiny počas toho a proste povedať si, hej, že dobre, koľko som stratil za hodinu? Liter, 2 alebo 3? Na základe toho si vytvoriť predstavu, že či si mám dávať pozor na ten pitný režim alebo nie. No a ako hovorím, ten hlad, čakať na pocit hladu môže byť zradné počas výkonu a čakať na pocit smedu môže byť zradné, pretože keď už príde ten smed, tak za mňa je už neskoro. To je možno taký veľký rozpor medzi zdravou, akože racionálnou výživou a športovou, že v športe častokrát si nemôžeme dovoliť čakať na pocit hladu, lebo všetko sa deje rýchlo. A takisto čakať na pocit smedu, pretože tým pádom to už nevieme dobehnúť tými tekutinami počas toho. No a tá kritická hranica, ktorá sa najčastejšie udáva, je 2% strata telesnej hmotnosti. Čiže keď mám 70 kg a stratím viac ako 1,4 litra tekutín, tak má to ako keby signifikantný vplyv na výkon, riziko zranenia. To je na samostatnú tému, hydratácia. Takže uzatvoril by som to pre niekoho, kto sa ani veľmi nepotí, tak polmaratón v chladnom počasí môže zabehnúť na jednom hlče vody. Ale ak sa potíš veľa a ešte máš 2 metre ako typkovi, čo sme sa bavili a je to maratón v teple, tak by som si to naozaj strážil. Čiže a ten kľúč je naozaj, že sodík. Sodík je tá vec, ktorá nám ako keby odomkne tej tekutine brány a vieme si udržať viacej tekutiny v sebe. No, poďme sa posunúť ďalej. A to je taká tretia hlavná oblasť. To sú tie gastrointestinálne problémy, alebo teda hnačka, nadúvanie, krče a všetky tieto veci. Beh je na toto najcitlivejší, pretože my vieme, že vlastne počas, to je naša taká pekná štatistika, že napríklad pri behu na úrovni intenzity 70% VO2 max alebo 70% maxima, čiže taký, ja neviem, zóna 2, nazvime to, tak vlastne tá redistribúcia krvi, pretože máme k dispozícii nejaké množstvo krvi, tak tá redistribúcia krvi je v podstate o 70% nižšia ako že tá krv, ktorá by mala byť v črevách a v žalúdku, tak 70% z nej je vo svaloch pri takomto behu.
Čiže predstav si, že keď je tá krv k dispozícii pre svaly, nie je k dispozícii pre náš tráviaci trakt, tým pádom trávenie nefunguje. A keď sa k tomu pridajú nejaké fyzikálne faktory počas behu na tvrdom povrchu, tak to je voda na mlyn tráviacim ťažkostiam. Čiže o tomto je dobre vedieť, je fajn to vlastne ako keby ošetriť. A plus k tomu, keď sa ešte pridá stres a úzkosť v deň pretekov, tak my vieme, že keď sme v strese, tak znova to napríklad ovplyvňuje vylučovanie žalúdočnej kyseliny, ktorá je znížené, čiže ani nechceme nič jesť, nemáme vlastne na nič chuť. No a preto si potrebujeme postarať také faktory ako príjem vlákniny, príjem tukov a napríklad deň pred pretekmi by som vôbec neodporúčal napríklad príjmať zeleninu v akékoľvek forme. Čiže naozaj také tie zemiaky, rýža, biele cestoviny, pečivo, OK, ale proste potrebujeme, aby to opúšťalo žalúdok veľmi rýchlo. Čiže toto taktiež môže prispieť. Čierne uhlie môže mať tiež vlastne svoje využitie. Ja som ho sám neužíval, ale keď som sa bavil s pár pretekármi, tak to čierne uhlie bolo vlastne tiež fajn. Ale samozrejme neskúšal by som to prvýkrát pred pretekmi. Proste to, čo nemám odskúšané aspoň 6 týždňov pred pretekmi, tak ani len by som sa nezamýšľal nad tým. Čiže žiadna proste, že vidím v stánku pred pretekmi pekný onťak, peknú tyčinku, nejaký, ja neviem, nové gély a tak ďalej. Dúfam, že už toto sú proste dookola umierané veci a že vlastne že takúto chybu už nemôže urobiť, dúfam, že nikto. Ďalšie také časté chyby v deň pretekov sú, že na toto si spomínam z rozhovoru s jednou triatlonistkou, vlastne Ironmankou alebo Ironwomankou, držiteľkou slovenského rekordu. Bolo to, že a ja som si to aj na sebe uvedomil, že vlastne držať sa plánu za každú cenu. Že niekedy to môže byť práve že kontraproduktívne. Na druhej strane, keď máme vytvorené 10 rôznych scenárov, že čo sa môže stať, bo čím je ten pretek dlhší, tým viac sa toho môže posrať. A keď máme vytvorených viacero typov scenárov, keď sa stane toto, tak urobím toto, a tak nás to až tak nevykolají. Takže je možno fajn byť... Áno, hovoril som, že treba mať plán, treba mať stratégiu, ale zároveň je fajn byť OK s tým, že vlastne môže sa to vyvinúť rôznymi spôsobmi. Že sú veci, ktoré nevieme predvídať a potom nevieme postupovať tak, ako sme chceli. Čiže áno, môže sa stať, že od 15. kilometra proste začnú krče v bruchu. A tým pádom pravdepodobne už nemôžem pokračovať v tej intenzite, ako som chcel, ale je to celkom v poriadku. Budem piť napríklad už iba Coca-Colu, ktorá dokáže trochu stabilizovať to trávenie a nejakým spôsobom to môžem zvládnuť. Čiže vlastne o niečo nižší príjem sacharidov nie je síce ideálny, ale nemusíte to pripraviť vlastne o ten celý pretek. Takže toto je vlastne čo sa týka tej flexibility. A potom ešte rád by som chcel vlastne prizvukovať, mám to aj v poznámkach pripravené, že vlastne nejedenie na čas. Vlastne to, že mám každých 5 km občerstvovačku alebo každých 20 minút alebo 30, tak má svoj význam a radšej to treba využiť, ako potom spätne si hovoriť, že mohol som sa najesť, no a tak. To je ten najhorší pocit, ako keď dobehnete do cieľa, ja som to zažil na takých možno kratších pretekoch a povedali ste si, že mohol som ešte v tej cieľovej rovinke pridať, mohol som trošičku ešte vystupňovať. Proste taký pocit nechcete mať. Chcete mať ten pocit, že ste urobili ako keby všetko
aj po tej nutričnej stránke. A to znamená, keď je tam tá čerstvovačka, tak fakt, že niečo zjesť. Na druhej strane, teraz sa vám to možno bude trošku byť, ale samozrejme aj, ako by som to povedal, hlavne pri tom carb loadingu, čo je ešte pred tým pretekom, tak častokrát tá predstava je, že čím viac zjem, tým lepšie. Ale zároveň, čím viac zjem, tak to nemusí byť vždy lepšie. Ono k tomu carb loadingu by som možno povedal to, že tá logika je v princípe veľmi jednoduchá, pretože ak zvýšim príjem sacharidov, zemiaky, rýža, cestoviny, pečivo a tak ďalej, tak by to malo byť na úkor niečoho. A najčastejšie to býva na úkor tuku, takže že v jednoduchosti, keď sa bavíme o tom carb loadingu, no tak dám si viacej cestovín, ale už tam nedám toľko olivového oleja, alebo masla, alebo ja neviem, slaniny, trebárs. Čiže viac neznamená vždycky lepšie a pri tom zvýšenom príjme sacharidov pred pretekom to môže vyzerať napríklad, tak ako som povedal. No. Pardon. Poďme sa ešte na záver pobaviť o kofeíne, ktorý je jeden z mála doplnkov, ktoré sú veľmi dobre preskúmané a ktoré majú akoby preukázateľný benefit pre ten výkon. Ten kofeín samozrejme môže byť prospešný. Čím menej sme zvyknutí na kofeín, čiže máme vyššiu citlivosť, tým viacej z neho môžeme vyťažiť. Čiže toto je super, že pokiaľ to s ním nepreháňame. A to dávkovanie optimálne sa vlastne udáva od hranice 3 mg na kilogram na telesnej 3 mg kofeínu na kilogram telesnej hmotnosti, čiže zase 70 kg je to 210 mg kofeínu, čo je relatívne veľké množstvo. To môžu byť dve väčšie kávy alebo vlastne dve espressa. Nemusíme to piť tesne pred štartom, lebo my vieme, že polčas rozpadu kofeínu je ako keby nástup je rýchly a polčas rozpadu je pomerne dlhý. Čiže ja keď si dám jednu kávu ráno a druhú ešte o 2 hodiny, tak ten kofeín ostáva v mojom systéme, čiže kofeín určite fajn. Samozrejme 100 športovcov, 100 rôznych reakcií u niekoho môže mať práve že laxatívne účinky a myslel by som na to vlastne aj počas výkonu, čiže máme gely s kofeínom, máme gely bez kofeínu, pravdepodobne by som to striedal, respektíve by som si tie kofeínové nechal na záver preteku. Toto je moje najčastejšie odporúčanie a aj bez toho, aby som to odporúčal športovcom, tak oni sami mi hovoria, že takto to robím a tak som to spravil a bolo to vlastne fajn. No, takže myslím si, že toto boli také úplne základy dobrého nejakého že tankovania a nejakej nutrície, čo sa týka pretekov. A ja by som možno, že na záver povedal, že otázka, čo je s predtréningom, sa vlastne opakuje asi najčastejšie. Druhá najčastejšia je, čo je s predpretekmi. A môjim cieľom vlastne u športovcov je vždycky to, aby paradoxne nad tým nepremýšľali. Možno, že to znie paradoxne, ale je rozdiel nepremýšľať nad tým z ľahostajnosti, že dáko bolo, dáko bude, v piatok si dám segedín, na ráno si dám párky a dáko to odbehnem. To je, že nepremýšľať to nad tým z ľahostajnosti. A to neodporúčal, ale ja chcem dosiahnuť stav, aby si nad tým nemusel premýšľať, ale aby si presne vedel, že čo si máš dať, nestresoval sa tým, nevyrušovalo ťa to a nepremýšľal si nad tým, že ako to robí on, asi to by bolo správne. A tam ten športovec to robí takto, on si dáva vajíčka, asi aj ja by som mohol.
pretože ty sa môžeš so 100 športovcami porozprávať a 100 z nich bude mať iné jedlo pred pretekmi. A ty pokiaľ by si sa chcel neustále prispôsobiť niektorému z nich, tak stále budeš mať pocit, že to nerobíš správne. Čiže môjim cieľom, keď sa s nejakým športovcom bavím na túto tému, je to, že aby proste on jednoducho vedel. Aby si povedal, že toto je tá hranica, pokiaľ som to ochotný ovplyvniť, ďalšími vecami sa už neviem zaoberať. Čiže zaoberať sa milión aspektami do poslednej sekundy pred štartom, nemá to význam. Čiže nerozptýlovať sa detailami prílišnými, ako sa napríklad suplementy, ale nájsť si tú ako keby esenciu, to, na čom naozaj záleží. A z celého spektra suplementov my vieme, že sacharidy sú tie, ktoré majú najzásadnejší vplyv na športový výkon. Preto sa bavíme hlavne o sacharidoch vlastne počas toho výkonu. Potom máme obrovské spektrum športových nápojov a farebných vodičiek, ale my vieme, že jediné, čo nás zaujíma v nápoji, je cukor, sodík a draslík. Presne ako sme sa bavili. Nič iné nemusíme riešiť. A potom je tam možno vlastne nejaký kofeín. Čiže radšej mať vlastne vyriešené takéto základy, ísť na štart sebavedomý, pretože viem, že som spravil všetko, čo sa týka tréningu. Pokryl som si vlastne vo výžive tých 80%, ktorý poznáte pravidlo 80-20, dúfam, že pokryl som si tých 20% vecí, ktoré majú v podstate vplyv na 80% môjho výkonu. Čiže ja nemusím riešiť celý vesmír, čo sa týka výživy, ale toto sú tie najzásadnejšie veci, o ktorých vlastne sme sa bavili. A to bol vlastne aj cieľ tohto podcastu. Čiže je možné, že všetko z tohto ovládate a nezaznelo tu vôbec nič nové a tým pádom super správa a dávam klobúk dole a gratulujem k tomu, že sa ti to podarilo vyladiť do takej miery, že vlastne už nad tým nepotrebuješ premýšľať. Na druhej strane možno, že tu zazneli užitočné veci a to je moje také odporúčanie, že možno si robiť poznámky počas tohto, to som mohol povedať na začiatku, ale jednoducho vrátiť sa možno ku tým kľúčovým častiam. Keď sa tento podcast vypne, tak ostať možno ešte 3 minúty sedieť a povedať si, že čo bolo najužitočnejšie a čo to znamená pre môj tréning a pre moju prípravu a ako by som to mohol v praxi aplikovať. Možno, že to bude jedna vec, lenže vďaka tej jednej veci sa môžeš vlastne posúvať o mnoho rýchlejšie. Takže takýmto spôsobom držím ti palce, nech už ťa čaká nejaký tréning, alebo možno máš, nech už ťa čaká nejaký pretek, alebo máš po nejakom preteku, ktorý nevyšiel až tak celkom podľa tvojich predstav, tak ak chceš maximálne zúročiť celú svoju prípravu a zabrániť tomu, aby si vlastne vybuchol, alebo vybuchla na tom preteku, tak si určite stiahni zadarmo manuál, ktorý nájdeš v linku, v popisku a získaš vlastnú nutričnú stratégiu, uistíš sa, že to odpálíš naplno, bez tráviacich ťažkostí, narazenia do steny alebo iných zbytočných chýb. Ďakujem ti, že si počúval podcast Jedz ako profík. Ak sa ti táto epizóda páčila, tak ju ohodnoť 5 hviezdičkami, pomôžeš ju tak dostať ku viac športovcov. Jedz ako profík nájdeš na YouTube, podcastových platformách Spotify alebo Apple Music alebo priamo na stránke martincupka.sk, kde sa môžeš rovno prihlásiť na odber, aby ti neušla žiadna nová epizóda. Ak máš otázky alebo komentáre alebo tip na hostia, tak využij komentáre pod videom alebo mi napíš správu do formulára v popisku. Teším sa na teba na budúce.